Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa a zároveň pri sledovaní prvej časti takého väčšieho zaujímavého projektu, ktorý sme si spolu s Ľudskou vymysleli. Teda Ľudská mi dala zelenú, ja som jej to navrhol. Všetko to začalo tým, že prišiel mi mail z Urob si sám, kde vyšiel nejaký nový článok, kde bola prerobená maringotka a poslal som ten link Ľudské. Jej sa to veľmi zapáčilo a povedala, že poďme do toho. Pozeral som na Bazoši rôzne maringotky, ceny sa pohybovali okolo nejakých 3500, 3200, niekde aj 4000 eur. S tým, že tú maringotku by som musel nejako opláštiť, aby to nejako pekne vyzeralo. Do čoho sa mi veľmi nechcelo ísť, čiže boli by to ďalšie náklady, tak som sa rozhodol, alebo pri tom hľadaní som našiel tento podvozok, ktorý stal 700 eur, s dopravou to vyšlo 830 eur. Tak máme tu podvozok z bývalej maringotky, ktorý už má čo to za sebou. Tieto bočné časti sú dosť už také zhrdzavené, takže tie pôjdu dole. A viem, že máme stavať chatku, ale nechce sa nám čakať, tak sme sa rozhodli, že si postavíme maringotku alebo takú chatku na kolesách s tým, že keď budeme mať stavebné povolenie na chatku, tak sa pustíme aj do stavby chatky. A toto môže potom slúžiť pre hostí, alebo pre návštevníkov, alebo pre vás, keď sa budete chcieť ubytovať. Takže keď budeme robiť chatku, budeme to používať na sklad náradia, ako aj na prespatie. Keď tam prídeme piatok, tak do nedele môžeme v pohode robiť, nemusíme utekať domov. Takže myslím, že to bude celkom fajn. Čo sa týka nákladov alebo celého projektu, zatiaľ si robím vizualizáciu, čiže všetko si kreslím, všetko si plánujem. Zháňam nejakých partnerov na tento projekt, ktorí by tento projekt podporili, keďže nemáme na to nejako veľa financií, takže bude to taký low cost projekt. Z toho dôvodu som riešil aj takto tento podvozok, aby som nemusel zase 3000 eur dať za kompletnú maringotku s tým, že by sme tam ešte veľa vecí upravovali. Takže bude to zaujímavý projekt. Samozrejme, že sa bude skladať z rôznych častí, ako oprava celého podvozku, potom podlaha, steny, obloženie, zateplenie. Skrátka, bude toho riadne veľa. Ja sa veľmi teším na tento projekt, aj keď teraz, keď to tu máme takto zaparkované, najskôr som chcel tak, že zaparkujeme to v záhrade a tam si to pomaličky budeme robkať, ale keď sme to zhodili z auta, teda potiahli z auta a chceli sme ísť cez bránku, čo je v záhrade, tak sme sa tam nevytočili, keďže tento podvozok má rozmer až 8 metrov na dĺžku a 2 metre na šírku, čiže 8 metrový podvozok, čiže riadne veľký. A keď sme chceli ísť zaparkovať do záhrady, tak tam sme sa nezmestili, tak z toho dôvodu sme to museli dať do dvora. A z toho dôvodu ma teraz tlačí čas, aby to čo najskôr stadiaľ to vypadlo, lebo máme dve autá, tu nám zaberá kopec miesta, chodiť okolo toho. Čiže priorita bude teraz spraviť tento podvozok, spraviť steny a previesť to tam, kde to bude zaparkované. Takže bokom idú všetky projekty, dokončím si veci rýchlo, ktoré mám rozrobené, rozpracované. Takisto aj kúpeľňa musí čakať, všetko musí teraz počkať a priorita číslo 1 bude stavba chatky na kolesách alebo tiny house. Nazvite si to ako chcete. Pozeral som aj podvozky na tiny house, ale rozmerovo je to za mňa malé. Samozrejme, že záleží aj podľa využiteľnosti. Ak vy náhodou chcete si každého pol roka alebo každý rok ten tiny house umiestniť niekde inde, tak ten tiny house je dobrá voľba, je to o mnoho menšie, sprátnejšie, viete si to dať aj za väčšie auto. Toto je na také kratšej vzdialenosti za traktorom, má to oje, má to brzdy, brzdy sú vzduchové vpredu aj vzadu, takže je to na také krátke premiestňovanie, že na pozemok máme 6 km, čo je úplne v pohode, po nejakých tých polných cestách môžeme ísť. Tak, milí priatelia, napíšte mi prosím vás do komentárov, čo si myslíte o tomto projekte. Ja verím, že keď to bude dokončené, tak to bude brutál. Aspoň podľa tých predstav a vizualizácií, ktoré už mám v hlave pripravené. Rovnako už mám spravené aj nejaké nákresy, tie by som vám potom predstavil na budúce.
Takže každá časť, ako som spomínal, bude tematická, neviem, možno mi ide z tohto projektu 10-15 častí, neviem. Ako som vám spomínal, budem zháňať partnerov, ktorí by podporili tento projekt, čo sa týka nejakého hutnického materiálu, možno nejakého reziva, okien a týchto vecí. Takže na budúce si už zobrazíme aj nejakých partnerov, ktorí podporia tento projekt. A ja sa na to veľmi teším. Takže na budúce nás bude čakať odstránenie častí, ktoré nebudem potrebovať alebo ktoré by som chcel nahradiť inými kovovými časťami. Takže budeme aj zvárať, budeme čistiť, natierať. Čiže na budúce by sme si začali riešiť túto podvozkovú časť a ja som zvedavý, ako to dopadne. Držte nám palce pri tomto projekte, lebo verím, že bude zaujímavý. Dobré je, že je to vysoké, možno takto, koľko to môže byť, meter 10, meter 20. Je to dosť vysoké, takže bude to naozaj zaujímavé. Čo sme si to dotrepali domov. Už nie je cesty späť. Ešte samozrejme, že je tu možnosť to rozpíliť, dať do šrotu a dostať možno pár eur za železný šrot, ale myslím si, že ja tu vidím krásnu chatku. Vy zatiaľ možno nie, ale ja na tomto podvozku vidím veľmi peknú chatku, kde budem tráviť čas so svojou rodinkou, lebo úrady na Slovensku a ochota ľudí pomáhať, neviem, mali by sme si navzájom všetci pomáhať, neviem prečo tak na Slovensku je, ale navzájom si pomáhať, kade kto si tu stavia vily, kde chce, ako chce, za čo chce, alebo za naše. A vy musíte hľadať takéto riešenia, ako je starý podvozok z maringotky a na ňom si postaviť niečo, v čom môžete tráviť čas s rodinou a voľné chvíle, keďže ľudia sú takí prajní na tom Slovensku, ale netreba hádať všetkých do jedného vreca, lebo ja viem, že mojich sledovateľov, ktorých mám, sú úžasní ľudia a verím, že sa im tento projekt páči. A to je asi za mňa z dnešného videa všetko, koľko tam máme, nejakých 8 minút, čo rozprávam. Tak, milí priatelia, ak sa vám dnešné video páčilo, ako aj celý projekt, tak budem rád, keď dáte like na toto video, ak neodberáte náš kanál a chcete byť pri tomto projekte, aby vám chodili upozornenia, keď vyjde nové video z tohto projektu, tak dajte odber, ktorý nájdete tu a potom všetky časti z tohto projektu nájdete tu. Ja vám ďakujem za pozrietie dnešného videa a vidíme sa o týždeň pri nejakých prácach na tomto podvozku. Ahojte.